Takže vítam vás tu aj s novým členom Braňom a s Kolibríkom. Máme tu ďalší ročník, náš Crocentúr, ideme na Balkán, sme Čierna hora. Čierna voda, ne? Ja nevidím na Čiernu horu. Ďaleko nepôjdeme. Ďaleko nepôjdeme. To sa baví najvyrodí. Užite si to, dúfam, že si to užijeme aj my. Prvý deň máme rýchly presun do Nadkaniže. Čaká nás 268 km, čo zvládneme za 3,5 hodiny. Tak sme v Maďarsku a Filipko má jeden problém s motorkou. Už nemá. Už nemá, už ho vymazal. Tak už opravil. A to ešte raz? Skús mi to povedať do očí. Dobre som si zadal, fajn to bolo. Keby som si mi otvrdil riči, to je strašné. Vy ste vyzerali jak také kengúry, jak ste to naskakovali. Jediný sprosták, ktorý tu si myslí, že to prežil bez újmy. Bráňo, ty ako? Tvoje názory, tak hneď priama. Všetko krásne, ale ty kokos, som jak fakt, jak po toho Černochoch, ty kokos. Chodím jak... Bolo to ťažké, ale tak máme prvý deň za sebou, všetci zdarne. A okrem Filipa máme všetci motorky v poriadku. Jednu vec som chcel doplniť. Tento rok sa nám ako prvýkrát podarilo vyraziť na čas. Zatiaľ. To by som, vlastne áno. Ty si to odkašľal za nás, no. Po náročnej a rozbitej ceste zaslúžená večera. Ja mám nejaký, že Áno, takto to bolo. voláš perkel niečo. Ja mám, toto je mangalicu. prosím pekne, ja mám, toto je paprikáš. A Pálenkov, alebo To vyzerá veľmi dobre. áno, mangalica takisto. No jasne, S Tomášikom. Kanibalič. Ja mám natočiť video, ako sa spí to v Maďarsku. No, napríklad toto je pán Marian. Toto. On už spí. Čaute, pozdravujeme. Toto je pán Tomáš. Tomáš, zakývaj. Tomáš. Zakýval. Funguje. A to sa mu odráža, toto svetlo sa mu odráža až hen tam. Myslím, že svieti. Chalani, prajem vám dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú. Takže takto vyzerá naše prvé ráno. Balíme sa, pripravujeme sa. Hádajte, kto tu není. Dnes máme pred sebou 540 km do Sarajeva. Z začiatku si pomôžeme diaľnicami a potom nás budú čakať bosnianske okresky. No, Tomáško, zhodnotené. Za mňa musím povedať, že veľmi príjemný úsek diaľnice. Prekvapený som, že nám to išlo tak dobre, ale otázky by tu mali byť kladené asi smerom na Mariana. Nepočul som ani hovno. Toľko hluku v helme som ešte nemal. Ja som vedel. Za mňa paráda, kámo. Ráno som bol zožitý jak žuvačka dvojdňová, ale dneska super. Teraz super. Ja som vedel, že nepočuješ, lebo hovorí, že Marian, čo všetko v pohode, iba som počul, že nepočujem. A ja, že OK, takže Marian sa nám vypína. Dobre, paráda. Dodržali sme slúbenú cestovnú rýchlosť, tých 120 sme išli v kľude, takže nikam sme sa neponazali. Áno, a keď som sa opýtal pána Tyrana, či na 80 ide v pohode, tak on, že koľko mám ísť? Tak 140. Z toho 110 sú trošku ponáňa. Takto si tu parkujeme. A hádajte, kde sme, áno, to logo, to musíte poznať všetci. Bavíme sa trošku o tom, že čo tu nás tento náš tyran tam nám zadeluje do... Je vzadu teraz v pozadí? Hej, natáčam ho tak, že aby bol v pozadí. Mohol nám povedať na diaľnici, že taký jemný lejačik, ale taký jemný dáš to bol. Taký, no. Taký, že keby bol len taký hodinku, tak sme akože do nitky mokrí. No. A on nám povie, že chalani, to je vyzražená vlhkosť, to není dáš. Vzdušná vlhkosť. Vzdušná vlhkosť. Vzdušná vlhkosť.
Áno, áno. Sa nám to nejako rýchlo vyzrážalo. Dušná vlhkosť. Mexický tyran, už ide. Arriba! Forte ide. Akurát ťa tu ohovárame, že Vzdušná si nám nemohol porozprávať o tej rýchlo vyzrážanej. No ono to bolo tak. Z ničoho nič, z čista jasná, ako sa hovorí, sme vošli do Vzdušný vietor máš? do meteorologického javu, ktorý sa nazýva vzdušná vlhkosť. Ono nás vlastne trošku tak ako keby orosilo zvonku, niektorých aj znútra možno. Ale ako to prišlo, tak to odišlo a bolo to veľmi príjemné spríjemnenie našej záživnej diaľničnej cesty. Toľko by dneska. A Rosnička ďalej hlási nádherné počasie až do Sarajeva. Sem tam možno nejaká vzdušná vlhkosť nás môže prekvapiť. A to by bolo asi z tohto meteorologického okienka všetko. Ďakujem. Prvé metre v Bosne dávame si rýchlu prestávku na občerstvenie, lebo na hraniciach sme skoro uhoreli v tom teple. Ale našťastie na motorkách sa dá celkom slušne popredbiehať ostatné autá. Väčšinu diaľnic už máme za sebou, teraz nás čakajú lokálne cesty. Muškatý Marián. Všetko z diaľnice, robím vždy. Z prvých kilometrov po bosnianskych okreskách máme zmiešané pocity. Moderná výstavba strieda rozpadnuté domy a priemyselné časti. Ďalším prekvapením je množstvo mešít a rôznych kultúr, ktoré sú nakope na malom území. Takže stojíme kvôli tomu, lebo že vzdušná vlhkosť druhá nás zachytila. Neviem, či to vidíte, ale trošku sa vydrážala tá vlhkosť vzdušná. Čo o to máš? Ktorá nemala byť. No akorát nám začalo pršať, tak sme sa rýchlo schovali do reštiky, kde majú, predstavte si čo? Co? Filipko, Tuto je na mňa. detál na nohy. Totálne hotovo. Čo je horí motorka? Nová. Tomáško, ten je asi zatiaľ najlepšie, že? Asi nie, normálne, cítim jak Braňko, ako? popičíš. Ja mám, v tejto nohe mám akvarko a v tejto ešte nie, ale asi za chvíľu bude. A natoč tam úplne po piči, natoč ma. Do mňa jebol 100 litrový súd vody. Že, To videli? No, takto to vyzerá, keď si sadneš na motorku a vyhrnú sa ti toto. Pozri na mňa. Aha. Dobre? Tam chováš rybky? Čo? Tam chováš rybky? Tu mám žabky, tam rybky. Lebo mne to vnútra mi tečie do vody. Po piči. Odškrtnuté. Šoferovanie v daždi. Rozprávaj nám ešte o tom, ako sa dá odškrtovať po ceste. Počujem ma, išiel som v ľavom pruhu, asi ty si bol v prvej rade však. A ten debil, on chytil takú mláku, to normálne akvárko na mňa takto hodí. Kež to... Ja to nemám až také. No dobre. Strašné. Takže konečne Filipko vie, ako sa cítia ženy na šibačku. Áno, takto kýbal som dostal, že... To bolo strašné. Ty kokos. A vy ste to tiež videli zo zadu?
Po náročnej a upršanej ceste plnej vzdušnej vlhkosti sme konečne dorazili. Sarajevo, Hotel Forest. Ale parádny hotel, krásny. Tomáško, vybral si nám krásny hotel, ktorý sme si samozrejme pozreli. A vedeli sme úplne presne. Však my s Marianom sme si to ešte šerovali. Áno, vždy študujete všetko. TripAdvisor, že je to perfektné, je to presne tam, kde sme chceli ísť. Takže tuto sme, Hotel Forest. Brani. Čau, šofe. Takže padlo rozhodnutie, dneska nikam nejdeme vzhľadom na počasie, že nám prší, ideme do wellnessu, pivko, wellness, tam prší, teda stať bude za chvíľu. A ideme si skúsiť užiť srbiansky život po wellnesse a tak. Vezeme sa v taxiku veľmi úsporne. Taxikár nás vysadil niekde v meste. Chceli sme do centra, tam nás nedoviezol, lebo nemal benzín. A tak hľadáme niečo na okolí. Ranné balenie po Forest hoteli plus príprava na natáčanie. Ako chlapci? Kotko, dákajte čosi. Výborné, je 6 hodín ráno, my už sa chystáme, ledva prichádzajú do roboty zamestnanci, aby nám robili raňajky. A keďže tu mali včera bujarú oslavu do rána, tak my sme sa rozhodli Ja už som spocený. trošku im robiť hluk hneď z ráda. Mission accomplished. Ale na tej recepcii vylezol von, akorát videla, to zdala, že... Dnes nás čaká trasa cez Národný park Durmitor do Budvy v Čiernej Hore. Len 350 km horskými cestičkami nám zaberie celý deň. Konečne po 2 dňoch vyrážame opäť na cestu. Opatrne sa pohýňame a sledujeme búrkové mraky nad našimi hlavami. Nepremoky nachystané, ale dúfame, že nám šťastie bude prijať a podarí sa nám aspoň dnes vyhnúť dažďu. Muszę se s ním i nije mi namjera skoro da se zaljubim. Malo noćne magije, sada mi je dovoljno, a ti dečko gledaš me, osjećam se poželjno. Do vraga nek ide se, oboj ženi ljubi se. Uhvati me, zvuk je vatre, jedna minuta skućenja, zauvijek obniženje. Keď sme zišli z hôr do Sarajeva, milo nás prekvapilo nádherné slnečné počasie. Mohli sme si napraviť chuť po včerajšom nie moc príjemnom zážitku z taxíka. Aj keď prechod mestom bol krátky, snažili sme sa využiť každú minútu a aspoň rýchlo si urobiť prehliadku mesta. Sada mi je dovoljno, a ti dečko gledaš me,
Pohľad na mesto obkolesené pohorím vo mne znova vyvoláva zmiešané pocity. Mesto zasadené do horskej prírody pôsobí majestátnym dojmom, ale pri bližšom pohľade vidieť známky po vojne. Jeden minut do spúčenia, ma zaujmie do blíženia. Uchvatíme i ten nečuj. Ja som sama sebi povod, ty si dečko môj zaprovod. Rozbité a polorozpadnuté budovy v kontraste s modernou výstavbou, to je tvár dnešnej Bosny. Potom, ako sme opustili obývané územie, otvára sa pred nami nádherná príroda a zmiešané pocity nechávame za sebou. Chlapci, ja neviem, čo si ten GS-kár myslel, akože ja som ho vyblikoval zozadu, to nechápal, že čo robím. Počkaj, pozor, auto. Počúvajte. On čo, prečo nás predbehol ako? Ja som ho nepustil. Ako Branko? Výborné. Spokojný? Fajnotka kámo. Ne to máš, ale mám okolnosti, ty si ho pozadom dal. Dojmy z cesty zatiaľ? Veľmi príjemná cesta, taká rovinatá, bez hrbolov, teda pre mňa. A trošku sme si to s Filipom tak svižnejšie išli pár zatačiek a dúfam, že to bude dobre vidieť na videu. Trošičku mi tam ustrelilo prdel, ale bola to sranda. Čím sme boli bližšie ku hraniciam, tým bola cesta viac a viac rozbitá.
Hraničný prechod Štepan Polies sme si vybrali schválne kvôli oceľovému mostu s drevenou podlahou, ktorý sa týči nad riekou Tara. Čo? Áno, áno, ale aj tie hory pozerám. Čiernohorský colník si od nás okrem občianskych vypýtal aj techničáky od motoriek. Asi je v tejto oblasti pašovanie kradnutých vozidiel dosť častý jav. Thank you. Ideme zase opačne prečo. Opačne, no. Ideme teraz Sarajevo do Boj, tam prespíme a potom Čiara domov. 9 dní v prdeli, ja neviem. No. Áno, nás to čaká do soboty teraz. 1630 km. Hej, aj nám to plus minus tak vychádza. Čaute, šťastnú cestu. Po dlhšom čakaní na hraniciach je najbližšia kaviareň výborné miesto, kde sa všetci motorkári zastavujú na povinnú prestávku s výhľadom na hraničný prechod. A ja. Mineral water, Áno, a káva. 3 time, 4 time mineral water. Akurát sme prešli hranice do Čiernej hory. Pýtali si od nás, čo sme nečakali techničáky na kontrolu, ale všetko dobre dopadlo. Sme tu. Dávame si kávičku. Nádherné prostredie. A sem tam nejaký losos vyskočí. Na tejto hranici a cez tento mostík sme sa dostali do Čiernej vody. Ale prírodu tu majú veľmi. Krásna voda. Po prekročení hraníc ostávame v nemom úžase z nádhernej krajiny, ktorá sa pred nami pomaličky otvára a každou zákrutou alebo prejdeným tunelom sa nám postupne odhaluje a ukazuje v plnej kráse.
Vždy, keď sme sa zastavili, aby sme nafotili výhľad, sme za ďalšou zákrutou objavili ešte krajšie výhľady, ako boli predtým. Cestu popri rieke Drina, ktorá sa vlieva do Pivského jazera, sme si vychutnali a po odbočení na Turmitoš sa štveráme po úpäti kopcov úzkymi cestami, plnými ostrých zákrut a vytesaných kamenných tunelov. Národný park Durmitor je pohorie, respektíve náhorná plošina vo výške zhruba 2000 metrov nad morom. Najvyšším vrchom Bobotov Kuk s výškou 2523 metrov. Celkovo sa v tomto pohorí nachádza 48 vrcholov, vyšších ako 2000 metrov, ako aj druhý najhlbší kaňon na svete. K nemu sme sa bohužiaľ kvôli časovej tiesni nestihli dostať. Aspoň máme dôvod sa sem znova vrátiť. Týmto Poliakom na expedičnej Octavii vyvrela voda, potom sme už iba videli, ako ich niekto ťahal.
Ranné obavy z dažďa a sichravého počasia sa našťastie nevyplnili. Práve naopak. Čierna hora a aj Durmitor nás privítal nádherným počasím, v ktoré sme ráno ledva dúfali. Durmitor, paráda, super cesty, neskutočné výhľady, nádhera. To, čo sme tu videli, ešte sme také niečo pekné fakt nepozerali. Nevideli teda. Fakt nádherné prostredie, príroda, cesty. Všetko. Teraz konečne dáme si prestavočku v jednej reštike, najeme sa, chýba nám možno tak hodinka a pol do Budvy, uvidíme, či dáme kotor, ale fakt nádhera. Tie kopce za nami, to už je len pozostatok toho, čo sme vlastne prešli. Nádhera. Za mňa zatiaľ asi najkrajšia cesta, akú som išiel. Ozaj, že áno. Dnešný deň sme našťastie spadli bez problémov a bez kvapky dažde. Ako sme sa blížili k Budve, už sme sa tešili, ako zaparkujeme motorky a vybehneme na pláž do baru dať si zaslúžené pivko. To sme ale netušili, že komplikácia dnešného dňa nás len čaká a poriadne sa pri tom zapotíme. Dostať sa do ubytka nebude také ľahké, ako sme si mysleli. Cesta pred našim ubytovaním bola akurát v rekonštrukcii. Otáčame sa a skúšame uzáveru obísť a dostať sa z druhej strany k ubytku. Aj tu je cesta zavretá, skúsime nájsť inú cestu. Tak toto sme prešli dosť ďaleko, musíme sa otočiť. Znova sa musíme otočiť. A znova. A znova. A takto sme tu blúdili 20 minút. Nakoniec sme cez chodníky, pešiu zónu, trh, reštauráciu a plážový bar prišli k našemu hotelu. Popravde doteraz netušíme, kade tam tí ľudia chodili, ale našťastie motorka prejde skoro všade. Keby sme prišli na aute, legendy vravia, že tam blúdime doteraz.
Naše ubytovanie v apartmáne v Budve. Náš pán právnik už spí. On jediný bude vyspatý z nás. Ja už som sa zobudil, lebo však za 15 minút stáva, tak si ideš si ubiť motorky. Marian je munifikovaný v posteli, boli ste na ňo? Jak pekne ležka, áno? Ja som sa pozrel na neho, že ty si jeba. Ešte sa chce ísť spať. Ne, vôbec. Že by Ale- si išiel ubiť motorky. Ja by som si išiel myť aj teraz. 15 minút. Takže, kokot, berete mi spánok, choďte do piče. A za chvíľu sú raňajky. Dobrú noc. Dobre nálady. Ale hej, tam je pekná búrka, hej, tam. To má ešte jedna točka. Ešte pod tými... Ale ten morský vzduch je paráda. Dobrý je to. Dobrý je to. Keďže sme kvôli počasiu mali zmenenú trasu v Čiernej hore, chceme vyťažiť z tohto dňa maximum. Pred odchodom do Chorvátska sa cez Kotorské serpentíny potúlame po Čiernej hore. 380 km sa nám natiahne na celý deň a do hotela v Tučepi prídeme až o 8 večer. Ako sme už niekoľkokrát zistili, vieme sa veľmi rýchlo prispôsobiť spôsobu jazdy domácich v danej krajine. Tu sme si to tiež rovno strúhli pomedzi auta ako praví Kotorčania.
Tento čierny minibus nás brzdil a blokoval dosť dlhý úsek. A nemal snahu sa uhnúť. Práve naopak, schválne jazdil tak, aby sme ho nevedeli predbehnúť. V tejto zákrute som sa ho pokúsil predbehnúť a zablokovať, aby ho chalani mohli predbehnúť. Ale to sa mi nepodarilo. Nakoniec som musel zastaviť, lebo by ma zrazil. Ale karma je zdarma a hneď na to sa mu to vrátilo a mohli sme ho predbehnúť. V podtitulkovej scéne vám povie Filip, ako to on videl zo svojho pohľadu. Dopredu a dopičuje všetkých naokolo, na každého nadával. Proste tam sa objavilo len auto, tie 4 kolesa to malo. Hej, kopa! To neviaci! Čo nemôže ma pustiť? Nemôže, žiadne 4. To čo ma nemôže pustiť? To čo robí? A ja som len toto počúval v prúbe, že dobre, fajn. Ja som úplne vedel, že on musí za tie vrácaky a jemu normálne v hlave bolo to, že kurva, mám tu 10 vrácakov, ktoré chcem proste dať elegantne, pekne, svížne, najlepšie keby vymazal auta. Ale jak zbadal na čo štvorkolesové, tak to bolo hneď. Ide, čubaj, a ja som len toto počul, dobre, jasné. Toto bolo non-stop. Fú, vypustili sme Krakena dneska, no. Prisahám, no. Tyrana. Čo nechcete? Dobre to bolo, zaujímavé. Nemali sme v pláne dostať sa do Národného parku Lovčen, ale omylom sme niekde odbočili a cesta nás sem zaviedla. Na vrchu kopca je mauzoleum, ale vzhľadom na množstvo schodov a bezpečie batožiny na motorkách sme sa rozhodli neísť tam. Sme na vrchu Lovčen. Hore je mauzoleum, do ktorého nejdeme, lebo je tam teplo, veľa schodov a máme na motorkách kopec veci, tak aby sme to tu nenehávali bez dozoru.
nádherné klúkaté cestičky smerom hore a ten výhľad na tú prírodu. Nádherné. Iba náš kamzík vybehol urobiť zo pár fotiek. Po chvíli pokračujeme v našej ceste ďalej. Čierna hora v posledných rokoch vybudovala a stále buduje nové a musím podotknúť dokonalé cesty pre motorkárov. To však otvára nové možnosti a priestor pojazdiť si Čiernu horu po starých, úzkých, lokálnych cestách skoro nedotknutou prírodou. Na takúto jednu cestu sme sa dostali aj my. Za celý čas sme stretli možno 5 aut, ale za to sme stretli kone, krávy, mačky, psy, sliepky, ovce, ktoré tu domáci chovajú. Vychutnali sme si Čiernu horu a pred odchodom z Čiernej hory do Chorvátska sa vraciame späť do Kotorského zálivu na obed. Ako sa blížime k hraničnému prechodu Karašoviči, začína poprchať. Stihli sme to v poslednej chvíli, lebo nás prekvapil silný lejak. Stojíme na chorvátskej hranici a došli sme sa schovať, lebo takto nám to trošku sa vydrážala vzdušná vlhkosť. Nepredvídateľne. Takže sme tu takto schovaní na colnici. Ja som už veľa sprší, ale musím keď to tam je vody. Mega veľa vody na tej ceste. My sa schovali, že o sekundu na nás. A ja v pošielke. Ako to ľudko? Ešte výborne, som si všetko zhodil a vtedy začal liať. Táňo, nohy mokré? Zatiaľ mokré, nie, zatiaľ. Dobre. Našťastie lejak rýchlo ustal a colníci nás nechali prečkať ho schovaným na hranici. V ústretí západu slnka pomaly míjame Dubrovník a ostatné primorské dedinky na našej ceste po pobreží k ďalšiemu ubytovaniu v Pučeku.
toto je... Čo za prístup? Jaký prístup? Máš sa tešiť Ja sa a teším. nečítať si telefón. Takto si laškam, takto. Ale takto, aby som to dal na pravú mieru. Braňo si zoberie kameru, hej. Najprv, že Marian, natočíte, dobre, jasné, pohodka. Ideme tam, kamene, hovna, sračky, kokot, stromy, kríky. Ja som sa vyhýbal kríkom, lebo nechcem to poškrabať úplne. Však si tam jednu záchranku Čiže kokot, čak som musel zobrať kríkom, lebo som sa tam nezmestil do piče. Však ale ja mám klbový Ikarus, ty kokot, čo si myslíš do piče, že to je 23 klbový Ikarus, ty kokot. Počkaj, išiel si s tým jak zole. jak dobytkom, presne. Tak Bránko potom natočal mňa. Keby si mal zdvihnutú onu, tak si odpustneš z toho stromu, čo tam bol. Ja viem o tom, však ja som sa to nevedel obchádzať, hen tú pičovinu. Počujem, ale hen to, že už ma natočil Bráňo a teraz, Tomáš, keď ťa natočí, dobre, a hen to, čo mi vedel Tomáš. Ale, počujem, ale ty si to videl tú cestu? Áno, že som bol za tebou. My sme boli spolu a ja iba pozerám, on sa zaradil za neho a ja keď som videl tú cestu a hentí dvaja, Tomáš. Ale ja som normálne ostal, že oni sa idú natáčať, hej, tuto po tejto ceste. Kokote, hovno sračka, hovno, bodka, kráva na mňa múka, tu je jama, pozor, na krúte jama, toto je ako mám ísť hentot na konci takto doprava a Braňo, jak tomu vydrbal vtedy, tak ja som nepočul svoj motor vôbec a oni dvaja sa mi strátili, že a ja teraz, aby som ich dobehol, lebo hovorí ten, neviem, ktorú zákrutu už hlási, lebo je v piči niekde vpredu. Buď povedal, že už ste tam, dobre, potom pridá niekam do piče, potom povie, že hovno, sračka, vľavo je hovno, tu je väčšie, tu je menšie hovno, tu sú všade hovná. A Brači ho natáča, to tam chodí, tam taká jama, taký šúter. Kokos, ja som od toho unavený z tejto jazdy. A on mi povie, že Filip, ty si ma skválil, ja som myslel, že sa budeš držať. To sa nedá, ty kokot. Ja idem za ním, mu prepne, vyhodí sa z kapel, ty kokot z tej sedačky a ide 180 a ja mám obmedzovať na 180. A on má 5 hodil. Zase čo ti jebe. No, takže tak nejak to je s tým motorkami. Posledné pohľady na more a čaká nás 390 km vnútrozemím Chorvátska so zastávkou na letisku Želiava. Cestu vnútrom sme si otrpeli, užili a Marian nás aj zabavil. Teraz sme zažili trošku adrenalínu. Marianovi došiel benzín, teda nie, že došiel priamo, ale vypla mu rezerva a modlili sme sa, aby došiel na benzínku a urobili sme stávky, že koľko prejde na tú rezervu a išiel Marian zobrať. A teda všetky typy našťastie boli zlé a došli sme na benzínku, možno chýbalo len pár metrov, ale zvládol to. Letisko Želiava.
Samozrejme, ako prvú vec, čo sme išli urobiť, sme išli závodiť. Marian nám to ukázal na plnej čiare. Tak sme sa ho pokúsili vyzvať na odvetu. Ako je vidieť, v odvete Marian dokázal svoju dominanciu a porazil nás na plnej čiare. Želiava je umiestnená na východe Chorvátska na hranici s Bosnou. Bola najväčším podzemným letiskom na Balkáne. Výstavba základne Želiava prebiehala v prísnom utajení v rokoch 1957 až 1965. Základňa bola vojenským zázrakom, podzemným letiskom so 4 východmi, z ktorých každý bol schopný odštartovať stíhačky a bola schopná ubytovať až 1000 vojakov. Pri ústupe juhoslovanských vojenských jednotiek ju pomocou zabudovaných výbušnín znefunkčnili a v 92. srbské jednotky dokončili demoláciu pomocou 56 tón výbušnín. Do dnešného dňa sa po celej základni nachádzajú nevybuchnuté funkčné míny. Štátna hranica medzi Chorvátskom a Bosnou prechádza presne v polovici základne a vstup sem je na vlastné nebezpečenstvo. Poďme sa točiť opatrne, kalani, je tu magla, ísť na schodku, aby ste nechali. Poď. Ten vedľajší bol zahádzaný. On si dali možno nakoniec, ale je to celé také roztopa.
Vítajte na palube, mladý pán. Air Krocan? Air Krocan, odlietame za chvíľu, posaďte sa na nejakú lavičku a priputávať sa nemusíte, bo je to krátke. Vítajte na palube Air Krocan, mladý pán. Air Krocan. Vyberte si lavičku, na ktorej sa chcete zviesť. Spojil asi na prečo si na zeskúky nastavil. Aha. Na tej dopravnej to bolo. Ako? Prvý pilot? Nechýba nič? Všetko v poriadku? Všetko v poriadku, môžeme letieť. Môžeme letieť. Vieš, čo to chýba? Čo? Nálepka Krocani. Lebo čo? Lebo som ich nedal vyrobiť. Je to vidno? Prenocujeme v dedinke Topusko. Po týždni na motorke nás čaká len 260 km k poslednému úbytku pri Balatone. No, chlapci vybrali takú štrkovú cestu, teraz sa sťažujú, že majú zajebané celé motorky, teda, že majú zablatené celé motorky, ale ja si myslím, že jej to celkom pristane. Takto vyzerá motorečka po tragikomickej vsuvke. Asi nie som úplne jediný zajebaný. Mne sa ešte stalo, to neviem, či to tu bude vidieť, ale ja som si kompletne odpechal celé koleno. Cement je tam nalepený. A ja som čo utrhol výfuk, či ne? Mi tam toho natieklo? Musím povedať aj týmto účastníkom tohoto výletu, že nemali sme absolútne žiadne zdravotné problémy. Čo sa týka alergií, čo sa týka teplôt, čo sa týka spálenín, ja troška čelo, ale to mám od prilby. Koleno. Koleno, ale to mám z tej vody, podľa mňa to mám pleseň, alebo čo, už by to zmizlo. Ale fakt mi to zmizlo. Ale tu máš originál sarajevskú pleseň. Sarajevskú pleseň som nikdy nemal na sebe. Z 3 eurového. Tu som ju mať, ale keď som si ponoril nohy do tej studne plnej múdrosti a plesní, to som určite nejaké nachytal, takže určite sa až po tomto výlete týždeň budem liečiť. Ale som veľmi spokojný, že nikto sme nežali tabletky, nikomu nebolo zle, všetci sme fungovali super, dokonalo. Ja ako za medikačný tím, čo mal tabletky, nič sa nestalo. Perfiš. Ďakujem. Čaute. Chalani, ďakujem vám za príjemný týždeň, ktorý sme strávili na tejto ceste. Za mňa môžem povedať, že vyšlo nám to na 90%, povedzme všetko, čo sme si naplánovali, aj s nejakými zmenami, ale postihli sme toho dosť. A zvládli sme to živí, zdraví, bez problémov a teším sa na ďalší ročník s vami. Vypájam sa, bolo to super. Chlapci, ďakujem pekne, že ste ma zobrali za sebou. Dúfam, že to nebola prvá a posledná, lebo posledných pár dní bolo za mňa exquizitných a rád by som zopakoval. For me, thank you. A ty to môžeš zhodnotiť aj takto, aj takto to môžeš zhodnotiť. OK. A chcem zase prihovoriť. Tvoj pohár mi vína, aby som vás dobehol. Tento výlet sa volá Krocan Tour, ktorý organizuje toto predseda združenia pán Tony B, ktorý je za tým Ožujsklo. On vyslopal toľko piva, že ja som toľko ešte ani nevidel. Preto ich dobieham týmto vínečkom. Výlet bol nádherný, super, dúfam, že sa domov dostaneme živí a zdraví. Bolo to jednoducho, že pop, to môžeš vypípať. Nemám slov.
Ja sa tiež pridávam, bolo to úplne super. Videli sme neskutočné výhľady, kopec krásnych ciest a veľmi veľa zážitkov, takže za mňa super, výborné. Že keď vlčiak je smutný a nepočuješ ho v prilbe, musíš ho poslať dopredu. Máš určite garantovaný, nech sa vyberá. Máš garantovaný 2-hodinový zážitok, ľavá, pravá, podradím si, pribrzdím si. Áno. Čo bolo akože super. Ale potom som zistil od chalánov, že vlastne oni ho nepočuli 3 cesty. No, toľko tomu. Poznatok číslo 2. Netreba nám toľko vecí, koľko si myslíme. Myslím si, že nesmrdeli sme jeden druhému nikto. A je to asi zbytočné toľko vecí vláčiť. Stačí to naozaj s polovicou, keď bude v polovici nejaká práčka jednoduchá. Ja neviem, čo by som mal vyšlo. Vôbec nemám nič také, čo by som vyšlo. Nepremok? Dobre, nepremok. Pod číslo 3. Doriešiť nepremok. To je veľmi dôležitá vec, lebo mať akvárka v nohách. Ja som mal v jednom karasi a v druhom šťuky na pušťách. To nám ločkalo, to bolo strašné. To už nespravím, to je chyba taká základná. Čo ja viem? Akceptácia, mi sa páčilo, že ste aj mňa akceptovali, že som mal krámy jeden deň. Ale to máš mal na druhý deň. Áno, to máš mal také isté krámy na druhý deň. On mal väčšie podľa mňa, jeho to držalo dlhšie. To držalo dlhšie, no. Ale to je tak asi všetko. Ďalším podatkom sa vám vrátime v ďalšej dokrutke. Pre televíziu Krocan. Filip. Flaminiak. A ešte ďalší podatok, čo chcem povedať, posledný, akože PS. Každý chce, aby ste mali našitého svojho vtáčika na svojom oblečení. Braňov si dala som oznak. Marian by mal zaplatiť 2 kola navyše, lebo on si nedal ani len našivku. Našivku som teda so sebou. Ale so sebou, ale není viditeľná. No lebo nemám ešte kúpenú nejakú vestu alebo nič. Do budúcna na to všetko musíme napraviť. Áno, mám veľmi, Ale už to významný zlý bod. budúci rok to bude s Marianom lepšie, lebo už si kúpi Harleya. Chodíme. Posledný deň, cesta domov. Celkom sme najazdili za 9 dní nádherných 2500 km. Tešíme sa na ďalší rok, kam nás naše túlavé kolesá zanesú. Mama told me when I was young,
Francak, ale počkaj, ale Vedľa toho cigána zastavil? môžem? Ja som nevidel, čo on robil. Počkaj ma, ja iba počúvam, že... Ale som počul husí. A on že... Skúver, ja idem cigán, kokot, čo ma nepustí? Francak jak piča. Tuto vyasfaltované, čo im ostalo z asfaltovačky, to vydrbali na cesty. A on že... A je to role! Skočí tam potom do nebanom asfalte, tam zabrzdí v najhoršom možnom mieste. Počkaj, v najhoršom možnom mieste a hovorím... Ale nepustil. Nepustil ten kokot! Potom prišiel... Kurveť! Potom obmedzovať mala string. Obmedzovať. Ja som cítil ty kokot, jak v DPS na Slovakia ringu. Čo sa tu deje? Čo sa tu kurva deje? A henter ho tam ide stopovať. Kokot, kože to pokopnú buzerám cigánsky. A tam Vajda, ty kokot sedí a vodí Arabov na piče pokomcov. Kokot, tak to je. A to vlastne, ja sa musím uklúzniť. Pojem chvíľu kľudne, lebo modré. Fú, ja musím skúsiť. Ja fakt, ja jazda. Tak ale